namierí a vystrelí. Padám zemi, neverím, to nie je pravda, to je snáď len. Je to len sen, nemusím sa báť, ten nie je skutočný. Prebudiť sa chcem, no nedokážem, a keď spím, som bezmocný. Nočná mora, chce ma zničiť moja vlastná fantázia. Do sna volám, nikto ma nepočuje, a to ma ubíja. Oči mám stále červené, pretože sa bojím zaspať. Mám strach, bojím sa, že sa zabudem v noci báť. Vyčerpaný, unavený, keď tak raz tým premýšľam, uvedomujem si, že je to len sen. Nemusím sa báť, ten nie je skutočný. Prebudiť sa chcem, to nedokážem, a keď spím, som bezmocný. Nočná mora, chce ma zničiť moja vlastná fantázia. Do sna volám, nikto ma nepočuje, a to ma ubíja. Je to len sen, prebudiť sa chcem. Nočná mora, do sna volám. Prenasledujem ma vždy, keď zavriem oči. Prenasledujem ma tak dlho, kým neskočí. Nenechá ma odpočiť. Čau, ja som Peter, som spevákom v kapele Slice of Bread. Spievam je to asi 5 rokov, čo ma sem zavolal. Koncertov za sebou mám, neviem, bude to asi číslo nejaké do 30. Ja to skôr beriem asi ako hobby. Ostatní to berú trošku vážnejšie, teda, čo im to vadí na mne. Bol to takýto zážitok asi mám z našho prvého koncertu, čo sme hrali mimo Rimavskej Soboty. To bolo v takej obci, ako sa len volala, Slaska. V Slaske sme hrali, to bol prvý koncert vonku a bolo to fakt v takom maličkom bare. A strašne nás tam prekvapilo, sme tam prišli a čakali sme, že to akože obe, že nikto tam nepríde. A fakt tam prišlo veľa ľudí a fakt bola to pecka. A na prvý koncert mimo to bola pecka. Chcel vyšťať z okna, keď som bol opitý cestou z koncertu, ale našťastie ma zastavili. Takže odkaz pre kapelu Chlapci, sorry. Nie, že to so mnou máte ťažké, ale sorry. Tak moje meno je Jozef Keller, no. Prezývajú ma, alebo ľudia ma poznajú v okolí pod názvom, že Jobzo. Takže samozrejme sme amatérská kapela a snažíme sa chodiť po všelijakých festivaloch a všelikde v hociakej pivnici zahráme. No a mali sme jednu takú príhodu, že mali sme ísť hrať do jednej nemenovanej dediny na štadión a nás to tak vybudilo, že proste kapely, ktoré hrávajú na štadióne, tak sú už trošku o niečo väčšie kapely a naozaj išli sme tam. Bola to veľká sranda, lebo to bolo vlastne taká dedinská party alebo niečo také a nakoniec sa z toho vyklulo. Bolo to normálne 5, 6, 7 rokových kapiel, zvukára, to malo všetko. Ale na plagáte bolo, že aj nejaký taký motorkársky zraz, tak sme sa tešili. Prišli sme tam a boli sme tam asi prví. Mali sme aj gulášik, aj všetko bolo v pohode, ale nakoniec najväčšia sranda je to, že boli sme na tom štadióne a hrali sme na takej vlečke, hádam, od hnoja. A oni to... Bolo to veľmi srandovné. No. Bola to vlečka nejaká z traktora a oni tam dali proste nejaké igelit hore, veci, aparatúra, nazvučili, rebríkom sme tam išli a proste taká sranda, no. Tak ale kto k tomu chodí, je to bežné. My ako kapela fungujeme tak pevne okolo tých 5 rokov, lebo boli začiatky, že sme začali, potom odchádzali ľudia, prichádzali a kým sme sa naozaj dali dokopy, že áno, toto chceme, títo ľudia tu okolo, chceme to robiť takto spoločne, tak viac menej
skôr 4 roky by som tomu povedal, ale kapela funguje už dlhšie, no začali sme ešte v škole na strednej, ako sme nastúpili. Tak začali sme traja, začali sme ja, čiže Jožo, potom Vlado Matušiak, rád ho tu spomeniem. Bol nás nedávno pozrieť na skúške. No a Robo Bicman, začali sme traja do toho búchať. Bolo to horšie než zle, ale musím spomenúť jedného pána, ktorý nám veľmi pomohol, lebo dovodil vlastne, proste pre niekoho je to extrém roková hudba, kdeže toto, Ježišmária, to je strašne veľa hluku, všetko a skúšobňu sme mali hore na kopci, a to je stredná odborná škola na Okružnej, no a veľmi nám pomohol pán majster Todd, budem ho takto menovať, on nám zabezpečil kopu aparatúry, priestory a on bol proste starý vyznávač heavy metalu alebo čo a vždycky bol rád, keď sme prišli. Veľa nám pomohol, naozaj, že veľa nám pomohol. Stade sme sa potom dostali na Mlyny. Tam to už bolo lepšie, tam sme tá skúšobňa, nikomu to tam nevadilo, bolo to mimo mesta. Odkaz pre mojich úžasných spoluhráčov, že mám vás všetkých naozaj rád, aj keď niekedy sa poškriepime. A proste kapela je pre mňa všetko. Ja fakt niekedy, už teraz napríklad nemám ani prácu a venujem sa totálne len kapele. A fakt úplne ma to naplňa. A chcem vám odkázať, chlapi, že musíme naozaj makať na sebe a potom to naozaj pôjde. Proste vidím v tom niečo, aj ľudia, je to úplne iný štýl, úplne iný zvuk a myslím, že nájdeme si svojich fanúšikov. Takže volám sa Robo Náď, som zakladateľ kapely Slice of Bread. Spolu so mnou zakladal kapelu Jožo Keller a Vlado Matušiak. Ja som sa dostal k bicím tak, že Jožo si kúpil gitaru, začal po domácky hrávať, učil sa ako samouk, ďalej si kúpil gitaru Vlado Matušiak, predbehol ma v tom, mal som byť aj gitarista, ale nebol som. Potom mi nezostávala iná možnosť, len prejsť k bicím. Takže v podstate takáto trojka zakladala kapelu Slice of Bread. Medzi tým prišiel bas-gitarista, lebo boli dve gitary, jedny bicie. Prišiel bas-gitarista, volal sa Boris Bolha. Hrali sme takto zhruba pol roka v štvorčlennej kapele. Potom odišiel gitarista Vlado Matušiak v podstate z rodinných a pracovných dôvodov do Bratislavy. Tam doteraz žije, darí sa mu ako tater alebo teter, alebo jak to nazvať, tetovač. No a nezostávalo nám nič iné, len si zohnať druhého gitaristu. Vtedy nastúpil na scénu Matej Kochan. On nastúpil ako gitarista, takže sme pokračovali takto chvíľočku, zase nie je dlho, lebo potom zase Boris Bolha odišiel ako bas-gitarista. Medzi tým prišiel Peťo Ivaník, chytil sa postu ako frontman. Začali sme takto hrávať skôr nejaké covery, potom prišli nejaké nové riffy, ktoré sme skladali do hudby v podstate a tak sa tvorili pesničky. Momentálne v tejto scéne, ako sme, ako kapela Slice of Bread, po týchto všetkých výmenách sme 6-členná kapela, sú dvaja gitaristi, ja som bubeník, bas-gitarista, klávesy a spev. Klávesy ku nám prišli v podstate, to bol taký nápad, že trošku vylepšiť tú kapelu o niečo iné, ako je v Rimavskej Sobote. Oslovil som Romana Jakaba, terajšieho klaviristu. Stretol som ho v jednej krčme. Oslovil som ho, že či hrá v nejakej kapele, či už bol oslovený niekým, aby hral v kapele. On povedal, že nie a ja som mu povedal na to, že a tak už hráš. Dal som mu naučiť sa jednu alebo dve pesničky, do ktorých on sa mal vymyslieť klávesy a či sa nám to bude páčiť alebo nie. Tým pádom nám to zahral, čo sa naučil a tak ostal u nás. Takže v tejto zostave je takisto nový člen
Laco Lököš, potom Frederik Botlík a to je asi všetko. No a Laco sa tak dostal ku nám do kapely ako gitarista, ako druhý gitarista, takže Matej Kochán, on takisto odišiel z rodinných a školských povinností do Bratislavy. A tým pádom sa nám rozbehla trošku kariéra a potrebovali sme rýchlo náhradu. Za tú náhradu nastúpil Laco. Nechali sme si ho, je to výborný gitarista. Medzi tým ešte zase odišiel bas-gitarista Boris Bolha, potom sme takisto potrebovali nejakú náhradu. Trvalo nám to dosť dlho, lebo bas-gitaristov je tu málo v Sobote. No a potrebovali sme takisto, lebo sa nám to trošku rozbehlo, tak sme potrebovali bas-gitaristu a potom prišiel Frederik. Freďo, on je tiež veľmi dobrý bas-gitarista a v tejto zostave koncertujeme zhruba 2 roky. Tam išli s kapelou ako Before the Zero Day, rôzne maďarské kapely tam boli. Toto podujatie sa konalo v podstate v kultúrnom dome. S tým, že nikto nevedel poradie kapiel, že kedy budeme hrať, ako budeme hrať a o koľkej budeme hrať. Nám sa stalo to, že prišli asi 5 kapiel bolo, alebo 6 dokonca. Začalo sa to všetko o 7 večer a my sme išli ako poslední, o 2 ráno sme hrali, s tým, že som vypil asi 1,5 litra energetického nápoja, takže bolo to dosť narýchlo, uhrali sme nejakých 5 pesničiek vlastne a išli sme domov spájať, lebo to bola katastrofa. Chlapi, sme skvelí, dotiahneme to ďaleko, do úspešného konca a tým pôjdeme ďalej. Takže chcem vám ešte odkázať, že veľmi dôležitú vec. Tak ja som Laco, alebo Lacifer, som gitarista z kapely Slice of Bread. Tak prezývka Lacifer, ani neviem ako vznikla, je to nejaká skomlenina, krstné mena Laco a Lucifer, nejak to vzniklo na Facebooku samozrejme. Tak z kapely Slice of Bread som zhruba 3 roky, v septembri 2009 presnejšie. Asi 3-4 mesiace na to som mal prvý koncert aj s kapelou. Tak odohrali sme to v Rímanskej Sobote v klube MMCT, je to disco klub, ale bol to náš prvý koncert, kde sme hrali s ďalšími 2 kapelami a hralo sa, akože bola tam tá tréma, prvá skúsenosť koncertná, hrať naživo, bolo tam strašne veľa ľudí, ale akože celkom sa to podarilo, čiže ja si nesťažujem. No tak ešte keď sme boli v začiatkoch, hrali sme koncert v Banskej Bystrici a stala sa taká vec, že sme tam prišli. Čakali sme, že tam budú nejakí ľudia, ale boli tam dokopy 3 ľudia, ktorí si popíjali svoje pivo. A keď sme hrali, tak tam bol až jeden divák, ktorý sa bavil, ale bol to náš kamarát z Rímanskej Soboty. Tak chalani, držím vám palce, dúfam, že sa nám to podarí. Ťahali sme za sebou veľa smoly, ale raz náš čas musí prísť. Čiže držím vám palce. Keď sa nám to nepodarí všetkým, ako sme, tak dúfam, že každý z nás si nájde tú správnu cestu. Takže volám sa Roman Jakab, som zo skupiny Slice of Bread a hrám na klávesové nástroje. V skupine pôsobím od decembra 2009, tuším, a hrám už od 14, že takých 9-8 rokov. A pracujem tu, dá sa povedať, s veľmi dobrými ľuďmi a som rád, že som v tejto skupine. Pre mňa môj najvtipnejší zážitok s kapelou bolo, keď sme mali koncert v Hnúšti a už sme začali hrať, proste začali sa tam schádzať ľudia a to bol asi 5. song, čo sme hrali v playliste, Nočná mora sa to volá, čo poznáte všetci určite. A prišiel tam taký Róm, poviem to slušne, čo vôbec nás ani nepoznal, jednak ani on nás nepočul. A začal sa tam sám točiť. No dajte Nočnú more, to je v pohode. Začal tam tancovať, takže to bolo také crazy. Takže chalani, odkaz pre vás. Viete, že vás mám rád. So všetkými sa mi dobre spolupracuje. Čiže chcel by som vám odkázať týmto, že dúfam, že budeme napredovať. Že sa nám podarí nahrať tie songy, čo chceme a že dosiahneme to, čo chceme v tejto tvorbe dosiahnuť, takže držím nám palce. Volám sa Freddy Botlík a som bas-gitarista z kapely Slice of Bread a na inštrumente hrám asi takých 5 rokov. Začínal som na gitare vďaka jednému filmu, kde som si pozrel, že tam hrajú na gitarách a ma to zaujalo, tak som chcel hrať na gitare. Potom po 2 rokoch alebo tak ako som radšej prešiel na basu, sa mi to zdalo zaujímavejšie. A aj keď som na kamošovej base hral, tak mi to viac sedelo a začal som trénovať na base. Potom
asi roka som hral, našiel som si kapelu jednu, sme začínali hrať a potom som poznal aj som niektorých poznal týchto členov z tejto kapely a jeden ma zavolal, ten, ktorého som najmenej poznal, tak ten ma zavolal do kapely. Som šiel skúsiť a že na jeden koncert najprv to bolo, ale potom to zišlo k tomu, že som s nimi ostal. Taký zážitok z jedného koncertu v Hrove, pri Rožňave tam bubeník odhadzoval paličky a po koncerte pribehli menšie deti, za mnou nech podpíšem jeho paličky tam. Ja ako basák som musel podpisovať bubeníkové paličky. Som tam napísal len meno kapely. Nebudem sa sám podpisovať mojím menom. Chalani, dávam jeden odkaz. Ostaňte všetci takí jebnutí, ako sme doteraz všetci dokopy a dúfam, že budeme mať veľa zážitkov a mám vás rád, ale kašlem na to, idem na pivo.